V tomto videu si povieme, čo je kompozícia v umení. Kompozícia je usporiadanie všetkých vizuálnych prvkov v diele, línií, tvarov, farieb, tónov, textúr a tak ďalej. Dobrá kompozícia dodáva umeleckému dielu harmóniu a rovnováhu. Vedie divákov pohľad celým obrazom a sprostredkúva posolstvo alebo význam. Inými slovami, upúta divákovú pozornosť a zaujme ho. Za čiarou, líniou, lineárnou stopou, nakreslenou na zemi alebo na stene jaskyne môžeme hľadať počiatky umenia. Je to najjednoduchší a najelementárnejší znak, aký umenie pozná. Čiara je obrysom veci, hranicou medzi tým, čo je a čo nie je. Na začiatku každej vizuálne znázornenej predstavy je čiara. Vedeli ste, že Egypťania si pri zobrazovaní ľudských postáv uvedomili, že čiarou nevedia vymodelovať vyčnievajúce časti tela ako napríklad nos alebo chodidlá. Pomocou jednej hrubej čiary vyriešili problém s znázornením týchto častí z profilu, ale ramená nechali v čelnom pohľade. Výsledok boli úplne ploché ľudské postavy. Tvar. Tvar je samostatne definovaná oblasť geometrickej alebo organickej formy. Je dvojdimenzionálny, má iba výšku a šírku. Tvar sa považuje za uzavretý obrys alebo za oblasť ohraničenú obrysovou čiarou. Tvary poznáme geometrické alebo organické, môžu byť definované ako pozitívne alebo negatívne. Naše prekoncepty úzko súvisia práve s tvarom predmetu. Pri tvare teda rozlišujeme konceptuálny obsah a expresívne symbolický obsah. Konceptuálny obsah zobrazeného geometrického tvaru, napríklad trojuholníka, je jednoduchý, lebo je to tvar s tromi rohmi a tromi stranami. Expresívne symbolické tvary reprezentuje trojuholník napríklad pri mužskom alebo ženskom princípe. Bod. Bod je základným výtvarným prvkom. Pôsobí centricky, dominuje, koncentruje pozornosť vnímateľa. Keď sa bodky zväčšujú, začneme ich vidieť ako tvary, ale stále si zachovávajú svoje základné bodové vlastnosti. Body spoločne môžu vytvárať nekonečné množstvo kompozičných usporiadaní. Ak sa v kompozícii vyskytujú dva nezávislé body, vytvárajú napätie. Použitie troch bodov vedie k vymedzeniu plochy a k rytmicky bohatším výrazovým možnostiam. Skupina bodov tvorí ohraničenú plochu. Tón, svetlo a tieň pomáha vymodelovať objem, figúru, priestor aj hĺbku diela. V umení je kreslenie objemu spôsob, ako dosiahnuť to, aby sa veci javili 3D na plochom plátne. Dosahuje sa to pomocou perspektívy, tieňovania a svetla, čím sa vytvára aj ilúzia hĺbky a perspektívy. Umelecký objekt, ako napríklad socha alebo inštalácia, je hmatateľná, zatiaľ čo v maľbe alebo kresbe sa postava vytvára technikami, ktoré vytvoria ilúziu trojrozmernosti na dvojrozmernom povrchu. Farba je jedným z najvýraznejších prvkov kompozície. Vytvára harmóniu, kontrast a hĺbku. Farba má tri vlastnosti. Odtieň je názov farby, intenzitu, čo je jej sítosť a tónovú hodnotu. Farby môžeme deliť aj na teplé a studené. Farby v rámci kontextu môžu mať rôzny význam, napríklad informačného charakteru, môžu vyjadrovať emóciu, môže mať asociačný význam, čo je väzba na konkrétny predmet, symbolický význam, ale farba môže byť len čiste estetickým fenoménom, ktorý je nezávislý od asociácie. O farbách a ich rôznych významoch v dejinách umenia, ale aj v súčasnosti si povieme viac v inom videu. V rámci kompozície rozoznávame ďalšie prvky, ako je textúra, plocha, priestor, rytmus, pohyb a dôraz. Na načrtnutie základnej kompozície nám zatiaľ postačia čiary, body a tvary a práve tie treba vedieť rozložiť tak, aby na formáte pôsobili vyvážene a tým pádom bude kompozícia pôsobiť aj harmonicky. Tomuto vyváženému rozloženiu na formáte hovoríme rovnováha. Rovnováhu môžeme vnímať ako vyrovnávanie vizuálnych síl v umeleckom diele. Ak sú všetky vizuálne zaujímavé prvky diela sústredené na jednom mieste, práca je nevyvážená a divácky pohľad sa upriami na jedno miesto, ignorujúc zvyšok diela. Vyvážená práca bude mať umelecké prvky usporiadané tak, aby rôzne oblasti priťahovali pozornosť diváka ako celé dielo. Nezabudnite sa učiť z hotových kompozícií už existujúcich obrazov. Najlepšie je navštíviť galériu s blokom na kreslenie a robiť si rýchle náčrtky. Pokiaľ nemáte takúto možnosť, na cvičenia vám postačujú aj obrazy veľkých majstrov v katalógoch či na internete. Pri pohľade na obraz si treba uvedomiť, kde sa vaše oko upriami ako prvé a kde vás ďalej pohľad zavedie po obraze, kde je línia horizontu a ako sú rozmiestnené jednotlivé objekty, či sú v centre alebo sú na ľavej strane obrazu či na pravej. Uvedomte si, čo vyvažuje túto kompozíciu.
Trénovanie vám časom prinesie ovocie aj vo vašej vlastnej tvorbe a naučite sa analyzovať umelecké diela tak, aby ste im lepšie rozumeli.